Folklórna skupina Kňahinka bola založená v roku 1998 v dedinke Čičava. Názov pochádza z ľudového názvu miestnej studničky, ktorú Čičavania dobre poznajú, ku ktorej sa chodili osviežiť pri práci na poli a podľa legendy tam kňažna chodzila vodu pic. Folklórna skupina Kňahinka to je vyše 30-členná partia spevákov, tanečníkov a muzikantov rôzneho veku a z rôznych kútov okresu Vranova nad Topľou, ktorí milujú folklór a čo je zaujímavé, ich rady sa stále rozširujú. Mladé ľudia na Valaleše potrebovali po roboce i zabaviť. Teraz popaď sa, jak sa zabaviali u Čičave. Parobci! Olda máš mi vám priniesla. Joj, veďka, tetko, botívky na Valale. Parobci, poďte. Poďme. Či vyše pánové Boha nebojíce, že vy mi na vojnu frajíra berece, že vy mi na vojnu hojaja, čuhaja, že vy mi na vojnu frajíra berece, že vy mi na vojnu hojaja, čuhaja, že vy mi na vojnu frajíra berece. A moja potýka nová tu zeme, a moji dvojo, jakže rozejdzeme, jakže rozchodila, ty sa ísť Dunajom, a jakže rozejdem pilúčky čuhajom, jakže rozchodila, rovná rýmka z vodu, a jakže rozejdem pilíšu aj z domu. Milá moja kamaráta.